No ahoj, ahoj, vítam vás pri mojom novom videjku, kde si ukážeme všetky stránky, kde si môžete pribieroviť v roku 2024, čiže pomocou prieskumov a výskumov a ešte vám ukážem ďalšiu vecičku, kde si môžete síce pomaličkým, ale bezproblémovým spôsobom pribierobiť nejaké to euro navyše. No, takže začneme prvou stránkou a to sú výskumy.sk, takže toto je legitímna stránka, kde vyplňate rôzne teda výskumy, prieskumy. Napríklad tuto máme, že nápoje, to si otvorím, no a vidíte, ako to asi vyzerá. Ďakujem vám za účasť a potom si to odklikávate, alebo pracujete niektorý z týchto odborov, nie, nepracujem, čo som muž, žena a tak ďalej a tak ďalej a takto asi vyzerá, vyzerajú bežné prieskumy alebo výskumy. Nebudem to teraz všetko otvárať, lebo potom to budem musieť všetko vyplniť. No a takže výskumy.sk, legitímna stránka, kde môžete pozvať aj svojich priateľov alebo známych a vlastne vy môžete, vlastne každá stránka si určuje svoje vlastné pravidla a napríklad pri tejto stránke dostanete teda za odporúčanie 30 bodov, keď vyplní tá druhá osoba, ktorú tam pozvete, ten prvý nejaký ten prieskum alebo výskum, alebo respektívne aj profil, keď si nahodí tam svoje údaje, že tam sú tiež také malé dotazničky, ale hovorím, každá stránka v podstate inak na inom princípe funguje, inom princípe odmeňovania, takže nie je to všade rovnaké a tuto napríklad, keď získate určitý počet bodov, tak tu si môžete vyplatiť peňažky, takže tu ja tu mám 280 a potom 375, aby som si mohol na moje bankové konto mohol poslať peniažky. Prepáčte občas, keď sa zakokcem, ale tak viete, že keď to tak naraz všetko nahrávam, tak môže sa stať, že sa človek pomýli bez toho, aby si to nejakým spôsobom postrihal. Takže toto je legitímna stránka, kde už som si viackrát poslal peniažky na účet, takže toto vám tiež odporúčam a v podstate všetky tieto výskumy, prieskumy vám dám link do popisu videa a teoreticky, keď budete chcieť ma aspoň tak akože kvázi, že podporiť, tak keď sa registrujete vlastne cez ten odkaz, tak ja dostanem za vás nejaký ten bodík navyše. Ako za tú snahu, že som vám to tu vôbec ukázal, lebo veľa ľudí o tomto nevie a podľa mňa sa dá celkom pribírobiť nejaké to euro len tak navyše. A niekde na niektorých stránkach je to tak, že keď sa zaregistrujete z daného odkazu, tak ešte ja, aj keď vyplňam výskumy, tak ešte aj vy môžete získať nejaké body navyše, nejaké to určité percento, takže ono to môže byť výhodné aj pre obe strany, ale samozrejme nevšade to tak funguje. Takže toto boli výskumy.sk, ďalšia legitímna stránka je populácia.sk, no tuto vidíte, že dlhšie som žiadny výskum nevyplňal, lebo som mal trošku pauzičku, tak preto tu mám 0,0 a ono v podstate, keď aj idete vyplňať ten výskum, ale nie ste tá vhodná tá vhodná vzorka, keď nie ste, tak vám to ako kvázi, že ukončí, že ďakujeme, alebo keď sa naplní určitá kvóta ľudí, že už majú dosť tých ľudí, ja neviem, z Bratislavského kraja, neviem, v rokoch, ja neviem, od 25 do 30 napríklad, a tak vás to nemusí teda pustiť. No ale niekedy vás to pustí, no vidíte, tuto som si napríklad v prvom kvartáli v roku 2024 sa mi vyplatil 9,45, ale tuto to zase funguje na tzv. Kvartály, no ale niekde to funguje podľa toho, ako to rýchlo nazbierate. Tuto sa vám to zbiera a potom vám to automaticky pošlu na účet, no. Ale populácia je legitímna ďalšia stránka, tiež môžete tu pozvať do toho panelu svojich známych, takže určite odporúčam aj tuto. No, ideme na iprieskum.sk, takže ďalšia legitímna stránka. Tuto to nefunguje tak, že si v podstate, že vám to pošle, alebo si pošlete peniažky za to, že nazbierate určitý počet bodov. Vidíte, tuto aj aktualizujete si v podstate váš profil, aby vám potom dával prieskumy, ktoré zodpovedajú vašim záujmom. Ale tuto to funguje tak, že tuto máte nejaké že vecné ceny, tu si dáme, že všetky odmeny na tejto stránke a tu máte niektoré nejaké blbostičky, tak ja mám 710 bodov, tak by som si nejaké tenisové raketky s loptičkou mohol akože kvázi vložiť do košíka, no asi to nie je akurát dostupné, ale viete také blbostičky alebo USBčko 32 gigové, ale ja čo som si vždy posielal, tak podľa mňa najlepšia vec z toho všetkého je asi keď si dáte nejakú darčekovú kartu, že nakúpite, viac menej si to aktivujete v tom obchode, tú poukážku a nakúpite za tú cenu, v podstate zadarmo, takže v podstate tú hodnotu tých 20 eur. No a ja si väčšinou dávam,
Čakajte, ja si väčšinou dávam do Alzy, lebo to aj tuto to stojí, že 1330 bodov napríklad obetujete a napríklad túto HM-ku je to 1500, takže ono sa to podľa mňa najviac vyplatí asi tú Alzu, alebo niekto si dá Martinu, že si kúpi zadarmo knižku, takže ja si väčšinou dávam do Alzy, ale to už viacejkrát som si túto poslal, takže i prieskum fajn stránka a teda odporúčam. Potom máme ďalšiu stránku, toto je skôr taká zahraničná stránka, ale tiež dobrá, tiež legitímna, tiež kde vyplácajú tie peniažky, veď pozrieme si napríklad aktivity, dáme, že VP z účtu. No a tuto vidíte, aký sú všetky rôzne výskumy som povyplňal, tuto som mal takú veľkú pauzu ročnú, to si nevšimajte. No a teraz mám napríklad 799 bodov a keby som si to chcel vymeniť za peniažky, tak tam dal by som si, že môžem bankovým prevodom, tuto sú nejaké podmienky, že minimálna transakcia je 500 bodov, tuto sa to rovná 5 eur. No a tuto, že pri prevode do 15 eur si pripočíta 1 euro ako poplatok za spracovanie. Ale podľa mňa je najlepšie, keď máte PayPal účet, takže si to hodíte na PayPal a ono vám to tu nič nestrhne to 1 euro, takže máte to euro navyše kvázi, no. Takže ja mám 799 bodov a ešte 200 bodov mi chýba, aby som si mal v podstate poslať 10 eur na PayPal, takže tiež už mi viacejkrát došlo odtiaľto o peniažky, tiež odporúčam a neviem, či aj tuto náhodou nefunguje to tak, že keď odporúčate, tiež získanete nejaké bodíky navyše, alebo dostávate určité percento, ale to si všade pozrite, ja vám to nebudem to teraz všetko rozklikávať, ja vám len chcem ukázať, že koľko je legitímnych z tých stránok, kde si môžete takto privýrobiť vlastne nejaké to euríčko, no. Ďalšia zaujímavá stránka je Slovenský národný panel. Tuto som si tiež viackrát vyplatil, aj tuto vidíte, som si 2103 tých oplátok tuto takzvaných dal vyplatiť, takže peniažky ďalšie dojdu na účet a tiež tuto sú tiež nejaké že odmeny. Tu si môžete kúpiť nejakú že vecnú cenu, vecnú odmenu, ale tak toto by som si nekupoval vzhľadom na to, že by sa to ani moc neoplatilo. Takže, ale tak je to na vás. Keď to nazbierate body alebo prispieť charite, keď chcete mať také dobré srdiečko na správnom mieste, takže no. No a samozrejme na účet, no, že keď si nazbierate dostatok tých oplátok, takže legitímna stránka, vyplatil som si tu viackrát už, no tuto vidíte, už aj 2008 už som to bol, no, tak som si vyplatil. Čiže niekedy to dlhšie trvá, ono ide aj o to, že keď nie ste aktívni na týchto prieskumoch, tak niekde vám to, počase vám to strhnú tie body, alebo respektíve, že nazbierate si určitý počet bodov a oni napríklad raz za rok niekde, že to strhnú všetky tie body, alebo strhnú polovicu bodov, takže aj to by som si akože pozeral, nie že budete mať pár bodov do konca a nebude sa vám to chcieť vyplňať, tak ešte vám to prepadne, mne už sa to tak stalo, bohužiaľ, no, lebo som mal takú dlhšiu pauzičku, s týmto sa mi to nechcel vyplňať, ale teraz som uznal za vhodné, že je fajn by bolo si nejaké to euro ešte privyrobiť. Dobre, máme tu ďalšiu legitímnu stránku ivýskumy.sk. Tých výskumov nemajú až toľko. Je to naozaj individuálne, že pokiaľ ste tá správna vzorka, tak áno, dostávate viac tých prieskumov, pokiaľ nie, tak vidíte, že teraz tu nemám nič. A keď si tu dám napríklad históriu, no, tuto som si dal prevod 10 eur, 3000 bodov ma to stálo, no. Takže už aj odtiaľto mám viackrát už peniažky, vidíte koľko stránok, takže tuto máte napríklad za 3000 bodov 10 eur, 6000, 20 eur, 9000, 30 eur. Len tých 9000 bodov to aj trošku bude dlhšie trvať, kým sa k tomu vôbec dostanete, ale niekedy ide o to šťastie a takže toto tiež patrí jedna z tých legitímnych stránok. A hovorím, všetky stránky budú v popise videa a väčšina je tam, že kvázi, že odkaz na registráciu akože cezo mňa a že môžem aj za vás dostať nejaký bod a samozrejme pri určitých stránkach aj vy dostanete určité percento z mojich bodov, takže ono sa to tak vyplatí, no. Že je to furt niečo navyše lepšie ako nič, ale je to samozrejme na vás, ako sa vám bude chceť. No a potom tu máme ďalší, toto je tzv. JTN alebo JTN panel. Tak tuto som si tiež dal vyplatiť teraz bodíky za 1000 bodíkov peniažky. Tuto vidieť, tu máte aj napísané, ospravedlňujem sa, že občas keď sa seknem, že keď nazbierate 1000 bodov JTN, tak budete si môcť požiadať o výmenu za peňažný ekvivalent. Bože, to je tak zložité napísané a keď kliknete tu, tak tuto máte 1000 bodov, rovná sa 25 eur na PayPal. No. A keď tiež dáte túto odporúčiť priateľov, tak e-mail odporúčiť, on sa to cez to registruje a za každé úspešné
odporúčam získate 10 JTN bodov. Potom máte ďalšiu stránku, že preseba.sk alebo prosebe.cz. Tuto je veľmi maličko, veľmi maličko, tuto je tých dotazníčkov, ale tu vám zastačí menej tých dotazníčkov na to, aby ste si vyplatili tu 150 česky. Ako je to prd, ale aspoň niečo ako nič, takže toto je tiež legitímna ďalšia stránka, kde som si už tiež viackrát vyplatil peniažky, takže určite odporúčam aj túto sa zaregistrovať. Potom tu mám novú úplne stránku, túto ešte len overujem, ale teda respektívne, že keby ste mi trošku s tým pomohli, tak môžeme to skorej overiť a teda zistíme, že či naozaj je legitímna tá stránka, ale vyzerá to, že je legitímna táto úplne stránka, lebo ja som tiež sa to dozvedel z jednej stránky a o tomto a teda tuto to máte tak, že 1 bod 1 euro, ja tu mám pol bodíka zatiaľ, pol boda, takže to ja tam mám 50 centov a tuto už od 2 eur si to môžete vyplatiť v podstate, takže čo je celkom super, že stačí aj malá čiastka, ale vyzerá tá stránka legitímne, takže prečo nie. No a vidíte, tuto máte tú podporu ten program odporúčania. Vidíte, tuto získate 20% z odmien získaných respondentmi zaregistrovaní, no takže to je podľa mňa super, že takto viete si navýšiť v podstate tie bodíky, že rýchlejšie si potom môžete vyplatiť tie peniažky. Ale u tejto stránky ešte 100% neviem, že či naozaj to bude fungovať, ale vyzerá to tak, že áno. Ale keby ste mi trošku s tým pomohli, tak možno sa to skorej dozvieme. Ale vyzerá akože dosť legitímne. No a tuto máme ďalšiu stránku Mobrok, bože niekedy sa mi popletie z toho jazyk. Tuto mám napríklad 3 eur a 4 centy, a keď mám 5 eur, tak tiež si to môžem vyplatiť. No a ešte to som vlastne zabudol povedať, že väčšina týchto stránok má nejakú svoju aplikáciu, že kde ešte vám môže chodiť nejaký ten prieskum navyše a kde vám v podstate nejaké vyskočí to upozornenie, že nemusíte to len pozerať vo e-mailoch, ale v podstate vám to dá upozornenie na mobil, čo je niekedy fajn. No. Takže túto klasika, tiež si môžete peňažky vyplatiť a ideme na ďalšiu overenú stránku, to je mn4panel.sk. Čiže to je celkom renomovaná agentúra, ktorú väčšinou aj podľa týchto nejakých prieskumov, výskumov robia aj v podstate dávajú do televízií z MN Force, takže toto je jedna z tých najznámejších asi na Slovensku. No a tuto to funguje tak, že tuto musíte získať za 500 bodov, aby ste si dali vyplatiť 5 eur. No a tiež tu máte odporúčanie známemu, môžete sa tu zaboriť o žrebo o 50 eur, ale to neviem, že či existuje taká pravdepodobnosť, že vás to akurát vybere, ale tak človek nikdy nevie. Tak túto som si tiež viackrát už dal vyplatiť peniažky, tak túto 500 bodov rovná sa 5 eur. Ideme na ďalšiu stránku, to je talkonlinepanel.com. Takže túto musíte naškrapkať až 2000 bodov, aby ste si mohli previesť 14 eur, takže čiže tu máte aj dokonca tiež aj aplikáciu, tu som si tiež nainštaloval, alebo si to tu môžete vymeniť za nejaké poukazy, to už je na vás. Ide tu za 2900, si tu môžete dať na Steam 20 eur napríklad, alebo na 1300 máte poukážku na Moleska, takže dá sa tu vybrať aj Charita, no. A tiež tu máte akože tie odporúčania sa mi zdá aj tuto. Potom tu máme takú špecialitku, a to je honegain.com. A ono by som najprv chcel vysvetliť, síce som už o tom robil video, ale toto spočíva v tom, že nainštalujete si aplikáciu, respektívne program do počítača. A no, to je taký úplne maličký programík a ono to funguje na princípe, že spoločnosti si požičiavajú kvázi váš internet, že nejaké tie megabajty, gigabajty vám to akože môže potiahnuť. A z toho, že si to oni požičajú, tak sa vám zbiera tuto ten medíček, alebo ako by som to mohol povedať, do tohto úla a vidíte, ja tu už mám $12.22 a keď dosiahnete hranicu $20, tak si to môžete vyplatiť. Ale je tam trošku nejaká zrážka, že je to nejakých 18,80 alebo koľko mi to tam dá eur na eura podľa aktuálneho nejakého kurzu, takže nie je to $20, ale je to nejakých 18 neviem koľko eur, teraz presne neviem z hlavy. A pri tejto stránke, no trošku sa pokazila s tým, že v podstate každý deň tu máte otvorenie tohto úliku, alebo ako by som to mohol povedať, že vám to dá akože nejaké tie bodíky navyše.
Len teraz sú strašne málo bodíkov dáva, tak je to také, že musíte viac toho naškrapkať a preto je fajn, že keď na tejto stránke alebo v tomto programe sa vám viac zaregistrujú, budete mať veľa tých odporúčaní, že podľa čoho sa vlastne tí používateľi alebo vaši kamoši registrujú, že tam získanete v podstate navyše za každého kúsoček maličko a vidíte, ja tu mám 152 ľudí, tak viac menej tí moji ľudia, ktorí sa cez mňa registrujú a majú to v počítači, tak oni mi v podstate škrapkajú do toho tzv. Úla, aby som mohol mať potom $20, aby som si to mohol vyplatiť, takže tak by to bolo asi lepšie, ako keď budete sami na to vám to bude dlho trvať, ale podľa mňa super výhoda v tomto je, že v podstate zapnete si počítač alebo niekde vo firme, kde to nebudete mať zablokované, že si tam nemôžete inštalovať aplikáciu alebo respektíve ten program, alebo aj dokonca do mobilu tam je aplikácia, že cez mobilné dáta, alebo cez Wi-Fi, keď ste napojení, len nesmiete byť pripojení na tú istú sieť. Takže uvediem príklad. Ja som napríklad káblom pripojený ako z môjho routera, ale nemôžem s mobilom sa pripojiť na môj router tiež. Takže iba jedno zariadenie môže byť kvázi akože zo siete a druhé mobilné dáta, no. Ale keď máte nekonečné mobilné dáta a ste, nedaj Bože, doma, tak zapnite si dáta v mobile a to vám to tiež nejaký ten megabajtík strhne za deň a v podstate hlavne cez ten počítač to ide rýchlejšie. Takže máte v podstate dve zariadenia, tuto to vidíte, Windows 10 Asus, koľko mi tu dal, 61 GB som tu naškrapkal a cez mobil tu mám, že 374 bodov, 1,3 GB, no, cez tie dáta kvázi, no. Ale dôležité je to mať tu viacej tých vašich známych, ktorí ste ako do toho pozvali a z toho máte vždy niečo navyše, no. A plus točenie kolesa každý deň, že môžete nejaký viac kreditov získať, no. Takže o tom toto funguje a zatiaľ ono asi dvakrát za rok, no záleží koľko ľudí budete mať, asi cca dvakrát za rok sa vám to podarí vyplatiť, ale to je len na margo toho, že máte zapnutý počítač a ono vám to tam proste beží, občas sa stiahnu nejaké megabajty. No a takto za rok si môžete zarobiť $40 len tak. Len tak, že máte zapnutý počítač a že robíte si druhé veci a ono vám to tu v podstate celý rok nejakým spôsobom beží. Ani to nezbadáte absolútne, že to je naozaj pár megabajtov. A takto si viete našklapkať v podstate $40. Asi za rok, no záleží naozaj koľko máte tých ľudí. Potom tu máme ešte ďalšiu stránku, tu vám ukážem na mobile, lebo to je vyslovene len cez buď Jablčko alebo cez Google Play. Takže to máte tiež prieskumy viac menej iba cez ten mobil, cez tú aplikáciu a tuto je nevýhoda pri tomto, že v podstate si to musíte vysledovať na tom mobile, že vám nedojde upozornenie, ale musíte si kliknúť na tú aplikáciu, otvoriť to a potom vidíte, či tam budete mať nejaký prieskum alebo výskum, no takže musíte si to sami kontrolovať a keď si to nekontrolujete, dosť veľa výskum vám tiež môže ujsť. Tak toto je nevýhoda to, že to je iba v podstate na mobile, že to nie je cez počítač, no. Ale je to tiež legitímna táto aplikácia, alebo respektívne programík, takže určite aj toto odporúčam. Len môže to trošku dlhšie trvať, som si všimol, že nie je to až tak úplne honorované, tie výskumy. Tu ukazuje $365, ale na taký výskum som ešte takto dobre honorovaný ešte ani nedošiel, takže to budú skôr tie centové, že neviem, 13 centov, 39 centov, ale tak postupne si naškrapkáte do tých 12 eur, a tuším 12 eur je to, no a potom si to môžete na PayPal poslať. No a tuším mi tu ešte jedna stránka ostala, áno, ešte onlineklub.com. No tuto pri tejto stránke je nevýhoda to, že sú to také celkom nie úplne atraktívne odmeny, že áno, majú celkom dosť prieskumov, ale nie sú tu také obchody úplne, že za ktoré by sa oplatilo až takto vyplňať, ale dobre, povedzme, že kto číta knižky, tak do Martinusu, kto si kúpuje nejaké zdravotné lieky alebo niečo, tak tu majú za spilulku. No jedine podľa mňa si ten Sportline tam kúpite užitočné veci, nielen na bicykel, ale na športovanie alebo nejaké okuliare, takže možno len kvôli tomuto Sportline by som to vyplňal a za 2000 máte 20 eurovú poukážku, asi niečo pekné kúpite alebo kúpite niekomu dárček, že budete vlastne vyplňať
prieskumy, výskumy, no. A to je asi všetko, dúfam, že som nezabudol na žiadnu stránku, tak toto sú všetko legitímne stránky, kde si v podstate, no okrem toho TGM, to ešte neviem, že či vyplácajú, ale vyzerá to dosť legitímne na to, že by mali vyplácať. Takže snáď vám toto nejakým spôsobom pomohlo, alebo som vás naviedol na to, že dá sa aj takto trošku privyrobiť euro. A hlavne je to Je to dobre kvôli tomu, že napríklad máte banku, kde vám to strháva poplatok, neviem, 7 eur mesačne ako pri VUBčke. A tak v podstate týmito výskumami si ako kvázi zarobíte na to, aby že to ani nezbadáte, že vám chýba tých 7 eur v podstate mesačne, že to takto kvázi dobehnete, no. Že máte čas, že nepozeráte nejakú somarinu v telke, ja neviem, rúžar pre nevestu alebo takéto hovadiny, ale takto si občas každý deň vyplníte nejaký prieskum alebo výskumík, plus keď ste na počítači, tak Honegane vám budem tam bežať a postupne za rok si niečo naškrapkáte navyše. Ono je to fajn, niekedy to zaberá akože celkom dosť času, keď zrazu, no teraz cez leto je to trošku, že menej tých výskumov chodí, ale keď bude jeseň, tak bude aj strašne veľa výskumov chodí a niekedy vás to ani nebude baviť toľko výskumov vyplňať, lebo väčšina výskumov aj sa opakuje, že je aj na tej stránke ten podobný, vieš, aj oni robia ten rozbor, aj oni robia rozbor, no. Takže je to tak niekedy. A niektoré výskumy sú ako v pohode, celkom aj zábavné, ale niektoré sú dosť nudné a vás vyťahajú z tej energie. Ale tak hovorím, vyskúšajte, uvidíte, možno vás to nadchne, že takto som si vedel privyrobiť, ja neviem, ročne 400 eur, čo je podľa mňa celkom pekný peniaz. A za ten peniaz môžete ísť niekde na dovolenku za ten celý rok. Takže aj tak by sa to dalo nejakým spôsobom využiť. Alebo si to budete proste odkladať na iný účet a zrazu zistíte, že na tom účte budete mať naškrapkané peniažky. No. Takže to je asi všetko z tohto videa. Som tu dosť veľa, keď sa už sem začína pliesť jazyk, takže dúfam, že som vám ukázal cestu alebo motiváciu, ako sa dá trošku privyrobiť viacej peňažkov a teda prepáč, keď som sa viackrát mýlil s mojím jazykom, ale tak nie som až tak komunikačne zručný na to, aby som hovoril skoro 20 minút v kuse bez toho, aby som sa nesekol trošku. S tým rozdielom, že ja toto nestriham, toto na prvú šupu nahrávam toto video, takže občas sa tak trošku seknem. No, takže ďakujem vám za pozretie a dúfam, že som vás inšpiroval. Majte sa pekne a uvidíme sa na budúce.